Ahojte, pozdravujem opäť z Jasova. Po pár minútach od vyvezenia prišiel prvý kaplik tejto vodňovej výpravy. Pekná ikernačka, súboj neskutočný, ako vždy. Ešte prvým som mal jedného malého karasa, tak uvidíme, ako to pôjde ďalej, ale zatiaľ to vyzerá fajn, je pod mrakom, ryby by mohli ísť. Zatiaľ čus. Po pár hodinkách prišla druhá ryba z toho istého miesta na testovaciu verziu novej guličky Manila Active. A výsledkom bola to pekná ikernačka. Nie je obrovská, ale papíl je každá ryba cenná. Všetky prsty sú vo vode. Tak uvidíme, či sa ešte niečo ozve. Čo sa týka krmenia, to na každú montáž hodím dva hrste. Takéto zmesy, peletiek, patentkových, manilových a manilových guličiek, celých napolených. A v jednej montáži aj čisto len testovaciu verziu Manily Active. To je taká oslízla gulička, ktorým je to ten arašidový proteín s kvasnicami. Vyzerá to fakt brutálne. Čiže tu mám prichystaných pár navescov typu Sleep D s háčikom Twister Longshank. A prezentujem na ňom neutrálne vyváženú vaftersku. Na toto som zatiaľ urobil všetky zábery na väčšie guličky alebo na mesové guličky vôbec. Žiaden kontakt. Po opršanej noci sa teraz k obidu pekne vyjasnilo. Sem tam aj vidie slnko, je bez vetrie. Taký tu krásne ešte bocu. Úplná nádhera. Akurát si aj varím obed, cestoviny zo sáčku, Maggi nápady, sviečková. Tuto mám nejaké krmenie, nástrahy a povinnú literatúru. Je tesne po obede, je tu číslo 7, malý, ale neskutočne bojovný, agresívny kapor. Taký malý zbojník. Stala sa mi taká šťastná nehoda. Akurát keď som išiel vyviezť ten pút, som bol v polovičke vyvážky. Zrazu začal pípať druhý. Rýchlo som štartoval 2 na 2. Za pár sekúnd som bol pri prúte. Chvála Bohu, kapor neišiel do prekážky, ale išiel smerom ku mne, do padáku a po zdolávačke. Objavil krásny šupík, čistý, krásna rybka, mi nechýba ani šupinka, stále má veľa síly, tu je fešák, úžasný, paráda, je to 9. alebo 10. ryba, neviem presne, ale 90% chodí z jedného miesta, len z jedného miesta. Čiže bude to tým dobrým miestom, myslím si.
dobré ránko. Po daždivej noci bez zaberu prišiel krásny kapor, ráno tesne po prevezení. Súboj na pol hodinku, asi 20 minút som sa s ním hral v kriakoch, v stromoch, v koreňoch, v pňoch. Zázrak, že vôbec vydržal na háčiku. Potom ma ešte vodil pár minút po voľnej vode. A nakoniec sa mi ho podarilo podobrať. A tu je výsledok. Oh. Krásny kapor. Krásny. Úžas. Som strašne spokojný. Tak je tu koniec mojej dvojdňovej výpravy na Jasove. Tentokrát som sa vybral úplne sám na miesto číslo 6. Je to rozhodne najpokojnejšie miesto na tomto jazere, ale je veľmi náročné, lebo je tu strašne veľa možností, kde sa tá ryba môže nachádzať. Môže byť pri prítoku, v strede, pod môjim brehom, pod protiľahlým brehom. Čiže treba tú rybu rozhodne nájsť. Lebo som na 4 prúty, čo tiež nebolo ľahké. Ich krmiť, vyvážať, prevážať jedno s druhým. 90% rýb sa chytilo z jednoho jediného miesta na jeden prúd. A sem tam sa ozval aj nejaký iný. Celkovo som vyťahol 11 kaprov, dvoch takých slušnejších. Ostatní boli v rozmedzi 4 až 8 kg, taká klasika, čo tu je. A o 3 ryby som prišiel v prekážkach, kde boli ponaťahované staré otrhnuté silóny. Neviem, či to boli veľké ryby, malé ryby. Je to už v podstate jedno. Výpravu som si užil. Počasie bolo také striedavé. Raz pršalo, raz svieti slnko. Typický apríl. V noci rozhodne aktivita bola najmenšia. Tam píplo možno 2-3 krát do noci. Cez deň to bolo rozhodne lepšie. O mesiac konečne otvárajú zväzovky, čiže už sa veľmi teším na zahájenie na Ružíne. Tam to mám najradšej. Čiže zatiaľ vás pozdravujem. Majte sa krásne.